druhom zápase proti talianskej 16 opäť prehrať ten teraz po predĺžení, ako hodnotíš dnešný zápas? Tak určite sme tento zápas zvládli lepšie ako včera. Hrali sme na 3 peťky, vypadli nám dvaja hráči. Zároveň včera ste hrali neskoro večer o 6, dnes už o 11 do obeda, nebol s týmto problém, nehrala s vami únava tým, že ešte ste navyše hrali aj na 3 peťky? Tak nie, včera sme sa zregenerovali, pripravili sme sa na dnešný zápas a myslím, že to je jedno, či sme hrali o 6 alebo o 11. Hrali ste proti o rok staršiemu súperovi, v podstate proti 16-kovým reprezentáciám ste hrali aj v poklade. Je to na hre cítiť ten jednoročný rozdiel? Tak osobne ja hrám za doraz, tak mne to nevadilo. Možno niektorí chalani, ktorí teraz prišli, lebo tým, že vlastne ostatní odišli do 16, tak na niektorých to bolo vidno. Pomerne výraznú strelskú prednosť ste mali v oboch zápasoch, veľa striel a nahazovaní kukov tam bola aj od obrancov, od modré čiary, bol to taktický úmysel? No, tak pán tréner nám povedal, že všetko máme tlačiť na bránu. Mali sme skúšať aj z rohov strieľať. Proste všetko tlačiť do brány. Zároveň, ešte keď sa aj vrátim k tomu jednoročnému rozdielu, tak Taliani nie sú zrejme typickou hokejovou krajinou a ono niekedy to tak býva, že tieto krajiny, ktoré možno nie sú úplne najzručnejšie, tak na vás vyrukujú s tou fyzickou hrou. Čiže ako ste sa s tým snažili vyrovnať? Tak videli sme, že majú prvý útok mali v celkom pohode, ten bol najlepší. A to ostatné útoky, na nich dalo sa s nimi hrať, ale neviem. V tretej tretine, keď to bolo 1-1, nedochádzali vám už ku koncu zápasu síly, lebo tam už to vyzeralo, že preberajú iniciatívu Taliani? Tak snažili sme sa hecnúť. Chalani sú dobre pripravení. Nemyslím si, že to bolo tým, že sme nemali síly. Hovoril si, že tento druhý zápas bol lepší ako ten včerajší. Keď by si ale mal porovnať akcie túto v Skalici s tou decembrovou v Poprade, kde si myslíš, že ste podali lepšie výkon? Tak v tomto zápase dneska, čo sme hrali, tak myslím si, že akcie sme mali celkom dobré, zakončené aj strelou, aj prihrávky, chalani si vedeli prihrať. A v Poprade tam postupne počas zápasov sme si vedeli prihrať a aj niektorí chalani mali stres, že boli v reprezentačnom drese. A oproti Popradu vám ale chýbalo 5 hráčov, teda nie úplne 5, ale viacerých hráčov, ktorí sú 16, ako si spomínal. Boli to citeľné straty? Tak určite to boli straty. Peťky boli zložené prakticky z hráčov, ktorí tu neboli. Dve peťky vôbec chalani, čo tu vôbec neboli. Takže určite boli straty. Ešte posledná otázka. Ty si bol kapitánom na tejto akcii toho týmu. Ako vnímaš tú skúsenosť byť kapitánom? Pretože predpokladám, že reprezentácii bola pre teba prvá. Bola to premiéra. V klube som tiež kapitán, ale tam sú tie povinnosti troška iné. Pekný zážitok, aspoň minimálne to. Tak zážitok to bol fajn. Myslím, že keď sa vráti Simone, už tak to prevezme.